Ahojte. Chcem vám povedať, prečo vstúpiť do spolupráce so Sandrou a zároveň pozdieľať moju skúsenosť. Ja som so Sandrou robila kampaň na môj online program a musím povedať, že som bola naozaj nadmieru spokojná. Pre mňa je okrem odbornosti dôležitá najmä spoľahlivosť. Potrebujem vedieť, že prácu odovzdávam do dobrých rúk a že to môžem úplne pustiť a sústrediť sa na ďalšie veci bez toho, aby som sa tým musela ďalej zaoberať. A Sandra bola v tomto ohľade naozaj špičková. Ja nemám zvyšnú kapacitu na to, aby som sa hrabala v nastaveniach na Facebook Manageri a už len keď to vidím, rozbolí ma z toho hlava. A Sandra reklamu nielenže nastavila, ale dokázala mi aj kompetentne poradiť v rámci kampane, čo a ako optimalizovať, aby som dosiahla čo najlepšie výsledky. Pre mňa bolo úplne kľúčové, že ma Sandra vždy proaktívne informovala o každom ďalšom kroku, navrhovala úpravy a reagovala na moje požiadavky počas celej kampane. Bola vždy k dispozícii a bola mi naozaj veľkou oporou. Som veľmi rada, že jej služby môžem využiť aj pri mojej ďalšej kampani, na ktorú sa čoskoro chystám. Ak zvažujete spoluprácu so Sandrou, určite choďte do toho. Ušetríte si čas, energiu a najmä stres, ktorý by ste strávili nastavovaním a sledovaním reklám, a to je čas a energia, ktoré môžete využiť na vylepšovanie vašich služieb. Majte sa krásne, ahojte.